deň, moje meno je Mária Neradová, som ilustratorka a vítam vás na výstave, ktorú vidíte tu za mnou, volá sa Brôžky a momentálne sa nachádza v Mestskej knižnici mesta Piešťany, kde si ju môžu návštevníci pozrieť od 15. júna až do 31. augusta, takže celé letné prázdniny. Knižka Brôžky vznikala počas pandemického roku 2020, keď sme všetci zostali doma zatvorení vo svojich brôžkoch. Mnohí z nás začali kváskovať, potom neskôr aj otužovať, ale kniha teda vznikala na základe toho, že všetci sme sa cítili do nejakej miery izolovaní, boli sme doma a tým pádom pre mňa bolo takou nejakou inšpiráciou zobraziť detskými očami celé to obdobie, kedy sme sa nemohli pohnúť z vlastného domu a museli sme sa doma aj učiť, aj cvičiť, aj zabávať, aj jednoducho cestovať prstom na mape alebo čokoľvek. A tým pádom som to všetko zobrazila prostredníctvom zvieracích prúložkov a zvieracích postavičiek v tejto knižke, ktorú vidíte na tejto výstave. Tvorivý proces k brôžkom bol taký trošku zrýchlený, nakoľko ten nápad vznikol veľmi akože, tak, že spontánne a rýchlo. A tým, že knižku som chcela dokončiť pred Vianocami, aby si ju mnohé deti našli od Ježiška pod stromčekom, tak môj tvorivý proces vznikol, vlastne začínal skicovaním na papier, ale potom už som išla rovno do digitálnej formy tvorby. Potom, ako som oskenovala všetky svoje ceruskové skice, už som všetko farbila vlastne v počítači pomocou tabletu a tým pádom kniha bola hotová v priebehu 2 mesiacov. Moja technika tvorby je kombinovaná. Ja som, v tomto som trochu stará škola, že vždy potrebujem začať s ceruskou v ruke a s papierom na stole. To znamená, že všetky svoje nápady si najprv dostanem ceruskou skicou, tak ako sme zvyknutí kresliť od škôlky. A potom prechádzam skenovaním do počítača, kde pracujem pomocou digitálnych techník aj s tabletom a vyfarbujem a používam textúry. Presne tak to potom vidíte aj v tých knihách. Momentálne mám rozpracovaných viacero knižných projektov. Jedným z nich je pripravovaná kniha pre vydavateľstvo Buvik, ktorá sa bude volať Eniky Beniky. A pani Števková, ktorá je editorkou, do nej zozbierala také tie veľmi tradičné a zábavné riekanky a vypočítavanky pre deti od Akafuka Fundaluka cez Eniky Beniky Kliky B. Takže kreslí sa to možno trochu ťažšie, lebo je to miestami veľmi abstraktné, ale myslím si, že sa všetci máme na čo tešiť, pretože taká knižka u nás ešte úplne neexistuje.